Aj nenarodené deti sú naše deti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahý Spasiteľ, spolu s našou sedembolestnou matkou, Pannou Máriou, chceme rozjímať nad Tvojim utrpením na krížovej ceste a pritom prosiť o záchranu všetkých detí v lone matky, ktoré sú vo veľkom nebezpečenstve, že zomrú pod vražedným nástrojom lekára. Ty si vo svojej múdrej Božej prozreteľnosti stvoril človeka. Len Ty máš právo rozhodovať o živote a smrti. Chválime a oslavujeme ťa ako svojho Boha stvoriteľa. V úžase stojíme pred Tvojím obdivuhodným dielom ľudského tela a duše, ktoré si nám dal do daru. Prosíme ťa, veď nás k väčšej úcte k ľudskému životu. Všemohúci Bože, prosíme, osloboď naše rodiny od antikoncepčnej mentality a dovoľ, aby sme sa mohli v nebi stretnúť so všetkými našimi nenarodenými deťmi. Amen. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Z ľudského strachu vyslovil Pilát nespravodlivý rozsudok nad Tebou. Židia kričali: ak ho prepustíš, nie si priateľom cisára. Jeho krv na nás a na naše deti. Preč s ním, ukrižuj ho. Aj v našich časoch odsudzujeme na smrť nevinných a bezbranných. Sú to nenarodené deti a odsudzujú ich vlastní rodičia. Pre tvrdosť srdca alebo z pohodlnosti sa rozhodnú pre umelý potrat. Dopúšťajú sa tak ťažkého previnenia proti 5. prikázaniu nezabiješ. Pane Ježišu, prosíme ťa o dar obrátenia rodičov, ktorí z akéhokoľvek dôvodu uvažujú o umelom potrate. Udel im milosť, aby prijali svoje rodičovské poslanie a v láske sa obetovali pre svoje dieťa. Prosíme ťa aj za snúbencov, aby si vzájomnou úctou a čistotou položili dobré základy pre budúce manželstvo. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. Sedembolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Rany strašného bičovania ťa neopísateľne boleli. Dobrovoľne berieš kríž na svoje plecia, aby si nás zmieril so svojím Otcom. Povedal si: kto chce ísť za mňou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Mnohí rodičia prijímajú počaté dieťa s nevôľou a boli by radšej, keby sa nehlásilo na svet. Na druhej strane veľa manželských párov nedostalo do daru dieťa. Vo svojej veľkej túžbe po ňom sa rozhodnú pre umelé oplodnenie. Ich dieťa však prišlo o právo zrodiť sa v lone matky zo skutočnej manželskej lásky. Pane Ježišu, prosíme ťa o dar múdrosti pre bezdetných manželov
aby sa neutiekali k metódam, ktoré sú v rozpore s Božím zákonom. Daj im silu a odvahu, aby svoju túžbu po dieťati naplnili adopciou a tak darovali svoju rodičovskú lásku deťom, ktoré boli zbavené tepla vlastnej rodiny. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. Sedembolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Drahý Spasiteľ, po prvý raz si spadol pod ťažkým bremenom. Údery korbáčov ti spôsobili ďalšie utrpenie. Ťažký kríž zanechal na tvojich pleciach hlboké a bolestivé rany. Si striznený pre naše neprávosti. Dnes veľa mladých ľudí padá stratou čistoty ešte pred manželstvom. Táto tzv. Voľná láska je morálne neprijateľná. Prevracia hlboký význam ľudských vzťahov a sexuality, pričom nesie so sebou nebezpečenstvo nechceného tehotenstva. Pane Ježišu, prosíme ťa za slobodné matky, ktoré čakajú nechcené dieťa, boja sa výsmechu a ponižovania a preto hľadajú východisko v umelom potrate. Pane, osvieť ich svetlom Ducha Svätého, aby sa vydali na cestu pokánia a napriek ťažkostiam prijali svoje dieťa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. Sedembolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, na ceste bolesti stretávaš svoju matku, ktorá ťa nasledovala na ceste utrpenia a niesla v duchu s tebou tvoj kríž. Ty si znamením, ktorému budú odporovať a dušu tvojej matky prenikne meč. Manželia pri odovzdávaní ľudského života slobodne a vedome spolupracujú s Bohom Stvoriteľom. Niekedy však hrubo zasahujú do jeho stvoriteľského plánu tým, že užívajú antikoncepciu. Pane Ježišu, prosíme ťa, daj nám milosť, aby sme znovu objavili vznešenosť otcovstva a materstva. Posilňuj manželské páry, aby nepoužívali prostriedky zabraňujúce vznik nového života. Vystavujú sa tým totiž nebezpečenstvu, že stratia vzájomnú úctu a lásku. Daj, aby silou sviatosti, modlitby a Božieho slova dokázali žiť v manželskej čistote. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme
a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 5. zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježišu, už si nevládal ďalej niesť ťažký kríž. Šimon z Cyrény, ktorý sa práve vracal z poľa, chcel prejsť popri tebe. Bol však prinútený, aby ti pomohol niesť tvoje bremeno. Niektoré ženy prežívajú svoje tehotenstvo ako ťažký kríž a chceli by stretnúť ľudí, ktorí by im ho pomohli niesť. Často však nenájdu oporu u otca dieťaťa ani u svojich najbližších či priateľov. Veľakrát sú to dokonca práve oni, ktorí dajú podnet k umelému potratu. Pane Ježišu, prosíme ťa, premieňaj naše rodiny. Daj, aby sme sa nehnali len za materiálnymi hodnotami, ale znovu spoločne prežívali v rodine dobré i zlé a aby sme si vzájomne pomáhali. Potom sa prichádzajúce dieťa stane pre nás darom a nie krížom, ktorý treba odstrániť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 6. zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježišu, za tebou šiel veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad tebou kvílili a nariekali. Veronika, obklopená davom, s odvahou pristúpila k tebe a preukázala ti službu lásky. Na znak vďaky si zanechal na jej šatke odtlačok svojej svätej tváre. Dieťa v materskom lone má nesmrteľnú dušu a je stvorené na Boží obraz. Ten, kto si myslí, že má právo rozhodovať o jeho príchode na svet, je veľmi zaslepený. Dokonca je často presvedčený, že chráni právo ženy. Ale kde je právo bezbranného dieťaťa? Pane Ježišu, prosíme ťa o dar múdrosti pre pracovníkov v zdravotníctve, aby spoznali, že život je dar, ktorý treba chrániť od počatia po prirodzenú smrť. Posilňuj tých, ktorí sa už postavili na stranu života. Daj, aby v tomto úsilí vytrvali a stali sa tak príkladom pre ostatných. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen.
7. zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane, druhý raz si klesol pod ťarchou kríža. Z tvojich svätých rán padajú drahocenné kvapky krvi nad hriechmi zaťaženú zem. Tvoja nesmierna láska k ľuďom ťa pobádala, aby si vstal a na Kalvárii dokonal dielo vykúpenia. Obetoval si sa, pretože si sám chcel a neotvoril si ústa, ako baránka ťa viedli na zabitie a ako ovcu, čo onemie pred svojim stríhačom. Ľudský život je posvätný už od počatia. S každým dieťaťom v lone matky má Boh nádherný plán. Je preto veľkým zlom, ak je zákonom povolené siahnuť na jeho život. Zákon prijatý v parlamente nesmie byť v rozpore s Božím zákonom, platným od večnosti. Pane Ježišu, prosíme ťa, osvieť Duchom Svätým predstaviteľov štátov, aby spoznali, že ľudské zákony sa nesmú priečiť tvojim zákonom. Vyprosujeme pre nich svetlo viery, aby im ležalo na srdci nielen materiálne zabezpečenie ľudí, ale aj ich mravné a duchovné dobro. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Drahý Spasiteľ, jeruzalemské ženy plačú zo súcitu nad tebou. Ty si plný milosrdenstva a hovoríš, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Kristove slová adresované jeruzalemským ženám platia i dnes. Máme plakať nad sebou a nad svojimi hriechmi. Mnohé ženy aj muži si klamne myslia, že sa umelým potratom oslobodia od bremena nechceného dieťaťa. Pritom sa vydávajú na cestu ešte väčšieho utrpenia a bolesti. Pane Ježišu, prosíme ťa o dar obrátenia rodičov, ktorí neprijali svoje dieťa. Daj, aby vo svojom srdci pocítili hlbokú lútosť a stretli sa s tvojou milosrdnou láskou vo sviatosti zmierenia. Udel im milosť, aby dokázali odpustiť i sami sebe a poprosili o odpustenie aj svoje mŕtve dieťa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 9. zastavenie. Pán Ježiš padá 3. raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet.
Tretí raz padáš, drahý Spasiteľ, po ťarchou našich hriechov. Tvoje telesné sily sú vyčerpané. Naplnili sa slova proroka Izaiáša. Nemal podoby ani krásy, aby sme naň hľadeli, ani výzor nemal, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol najposlednejší z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal slabosť ako niekto, pred kým si zakrývame tvár. Opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. Dnešná rodina potrebuje obnovu. Otcovia neplnia svoje poslanie a preto strácajú svoju identitu. Tento stav poškodzuje celú spoločnosť. Naši otcovia musia povstať k novému životu a dať kresťanskú tvár svojim rodinám. Pane Ježišu, spolu so svätým Jozefom ťa prosíme za našich otcov, manželov a mladých mužov. Nauč ich prežívať svoje povolanie v rodine. Daj, aby boli starostlivými a milujúcimi otcami podľa príkladu nebeského Otca. Nech sú bohabojní a nech sa nehanbia vyznať svoju vieru verejne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. Sedembolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Vojaci strhávajú šaty presiaknuté tvojou svetou krvou. Rozdelili si tvoje šaty a o tvoj odev hodili los. Aj toto zneúctenie pokorne príjmaš a svoje nevýslovné utrpenie obetuješ nebeskému Otcovi na odpustenie našich hriechov. Mladí ľudia sa dajú ľahko zviesť na cestu mravnej nečistoty a zvliekajú zo seba dôstojnosť človeka a kresťana. Zlo sa im ponúka ako dobro a pravé hodnoty sa často zosmiešňujú. Mladí tak strácajú úctu k sebe samým a k autoritám, pociťujú smútok, prázdnotu a hľadajú uspokojenie vo falošných hodnotách. Pane Ježišu, prosíme ťa o pomoc pre mladých ľudí. Stoj najmä pri tých, ktorí opätovne padajú do hriechu nečistoty. Žehnaj rodičov, duchovných pastierov, učiteľov a vychovateľov, ktorí sú zodpovední za ich výchovu. Daj im silu a múdrosť, aby viedli svojich zverencov k mravnej čistote a sami im boli dobrým príkladom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. Sedembolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Klince kruto prebodli
tvoje sväté ruky a nohy, vytrpel si nepredstaviteľné muky pre naše hriechy. Sú to hrozné chvíle. Násilie a nenávisť sa spojili proti Bohu. S ústami žalmistu hovoríš: prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Je veľkým previnením proti ľudskosti, ak lekári a vedci v mene pokroku ľubovoľne zaobchádzajú s ľudskými embryami, používajú ich na klonovanie, génové manipulácie alebo na vytváranie a získavanie embryonálnych kmeňových buniek. Pane Ježišu, prosím ťa, osvieť srdcia lekárov a vedcov, aby v úsilí zvýšiť kvalitu života neprekračovali etické normy a nepreviňovali sa proti 5. Božiemu prikázaniu. Daj, aby si vážili jedinečnosť každého ľudského života. Vyprosujeme pre nich dar poznania, že nie všetko, čo je technicky možné, je aj morálne prípustné. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Drahý Spasiteľ, z lásky k nám si vytrpel najukrutnejšiu smrť, hoci si bol bez viny. Na kríži si prosil za vinníkov a modlil si sa za svojich križovateľov. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Človek už od počatia patrí Bohu. On ho formuje, utvára vlastnými rukami a dokáže v ňom vidieť dospelého človeka, akým sa stane v budúcnosti. Nevstupujme do tohto stvoriteľského diela a dôverujme Bohu, a to aj vtedy, keď máme vážne obavy o zdravie dieťaťa. Pane Ježišu, prosíme ťa, daj nám silu a milosť, aby sme nikdy nedovolili zabiť nenarodené dieťa preto, že máme obavy o jeho zdravie. Daruj nám bezhraničnú dôveru v Tvoju Božiu prozreteľnosť a matkám dodaj odvahy priviesť dieťa na svet. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Mária, Boží syn, ktorého si porodila ako najčistejšia Panna, leží mŕtvý v tvojom náruči. Aké nesmierne bolesti muselo vytrpieť tvoje materinské srdce pri pohľade na jeho umúčené telo, ktoré zňal z kríža Jozef z Arimatei. Dnešná spoločnosť je veľmi ovplyvňovaná hromadnými oznamovacími prostriedkami,
Tieto plnia dôležitú úlohu pri odovzdávaní informácií a pri spájaní sa ľudí celého sveta. Žiaľ, hodnoty, ktoré propagujú, sú často v rozpore s dobrom človeka a národov. Vedú nás k túžbe mať a užiť si. Potlačajú zmysel pre obetu a sebadarovanie, nevyhnutné pre prijatie každého človeka. Pane Ježišu, spolu s našou nebeskou Matkou ťa prosíme o svetlo pre pracovníkov mass médií, aby spoznali, že ak propagujú nemravnosť a násilie, napomáhajú šíreniu zla v spoločnosti. Daj, aby si uvedomili svoju veľkú zodpovednosť a šírili pravé hodnoty podporujúce život. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježišu, tvoje sväté telo utrápené a umúčené zavinuli do plátna s voňavými olejmi a položili do hrobu. Strach a sklamanie ovládli tvojich verných, ktorí zabudli na tvoje slová. Na 3. deň vstanem z mŕtvych. Dnešné ľudstvo vyhlásilo smrť Boha. Človek sa však nemôže bez neho zaobísť a tak si ho nahrádza falošnými bôžikmi, peniazmi, rozkošou, kariérou, slávou. Postavili ich pred hodnotu ľudského života a dokonca pred život v spoločenstve s trojjediným Bohom. Pane Ježišu, prosíme ťa, zošli nám do srdc Ducha Svätého, aby sme sa nedali oklamať falošnými hodnotami a postavili sa na ochranu počatého života. Prosíme ťa o milosť, aby sme pochopili, že pravé šťastie spočíva jedine v Bohu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, ľutujeme a odprosujeme ťa za všetky hriechy našich rodín proti životu. 7 bolestná kráľovná rodiny, objímaj vo svojom náručí všetky naše nenarodené deti a na príhovor všetkých našich milovaných svätých ťa prosíme, vypros nám milosť, aby sme sa s nimi mohli stretnúť v nebi. Amen. Pane Ježišu, pri jednotlivých zastaveniach krížovej cesty sme rozjímali nad tvojim utrpením a nad osudom nenarodených detí. V pokore ťa prosíme o obrátenie všetkých bratov a sestier, ktorí sa previnili proti 5. Božiemu prikázaniu. Daj, aby sa vydali na cestu pokánia a tak si zachránili duše pred večnou smrťou. Prosíme ťa, ukáž im svoje milosrdenstvo. Mária, najčistejšia Panna a Matka nášho ukrižovaného Spasiteľa, kráľovná rodiny, vezmi všetkých nenarodených pod svoju osobitnú ochranu. Požehnávaj matky a otcov a vypros im potrebnú lásku pre vznikajúci život. Ochraňuj ich pred neuváženým skutkom
umelého potratu. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, prosíme ťa, pomôž nám vytvoriť civilizáciu lásky, v ktorej bude miesto pre život každého človeka. Amen. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.